tu sa musíš fakt sústrediť len na to, že keď už si nadídený, že ideš rovno na to, tak nechyť. Hoppa! Zvuč. Můžu? Můžu? Ale se tam dostanu vůbec. Jo, to je pěkné toto. Ty ale. Ono se to dá i sjet, že jo? On teraz na to vyhodilo, že keby jde rovno, tak zomro, no. Jo. Ne, tady doprava se to dá i asi sjet, ale já si to v klidu obědu. To se dá obcházet? Jo, jo. Tam je tam... Já doufám, ty vole. A sjel jsi to? Jo, jo. Nedropnul jsi to? Pohoda. Do piče. Aj, aj, aj.
vole. Aj, aj. Jaj, kurva! Mám ti ukázať? Hej, jak toto je na tom závode, to je... Tu som veľmi panikáril. Minulý rok. Presne, lebo tu som zrazu, že... Ktorá? Nepamätám som si, že držať sa vpravo. Čo ti jebe? No toto, ešte počul si, že... To ísť úplne k tomu stromu! Ujo! Tak čo bolo? Svetý Jozef. Táhne to tam doprava. Teba to sťahuje, lebo ty to točíš a koriguješ. No, bolo super. Prdele, ja som ze strany. Ach,